Čaute, moje meno je Aleš Vojtášek a chcel by som vás čo najsrdečnejšie privítať a pozvať na svoju výstavu, ktorá sa nachádza na palube lietajúcej električky na Beblavého 4. Výstavná kolekcia má názov Circus Celestis, čiže nebeský cirkus, a predstaví vám plejádu bohov, superhrdinov a bájnych zvierat. Táto výstava má ambíciu vzbudiť vo vás hravú tvorivosť a priniesť vás trošku božej inšpirácie, čiže dúfam, že sa všetci prídete pozrieť a načerpáte pozitívnu energiu. Výstava je otvorená trošku v netradičnom čase, lebo kde iní končia, my iba začíname, čiže ten čas je od 5. do 12. večer a dátumy sú od 3. septembra do 7. oktobra, čiže vás všetkých srdečne pozývam a dúfam, že vo vás zanechá táto výstava iba pozitívne vibrácie. Cheer. Well, I'm rather pessimistic.